Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Centrum vedecko-technických informácií aj tento rok udeľovalo ocenenia Vedec roka. A tú hlavnú cenu Vedec roka získal človek, s ktorým sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. A tým človekom je profesor Martin Škoviera z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem. Najprv sa spýtam na dojmy. Ja viem, že to už bolo trošku dávnejšie, ale predsa len keď vám oznámili, že takéto ocenenie získate. Prijal som to s prekvapením a inak by som povedal, som to zobral ako takú normálnu vec. Hej. Ako vážim si tú cenu samozrejme a považujem to za dobrú vec pre propagáciu vedy, ale nejako... Mňa to, akože by vám to zmenilo život? Alebo to určite nemení môj život. Môj pracovný život je normálny naďalej a verím, že taký chvíľu bude. Navyše v tej chvíli, keď som sa dozvedel aj, aký je dátum tej udalosti, udeľovania ocenení, tak som pochopil, že som v zahraničí a s tým sa nedalo nič spraviť. Viem, že vy ste boli na nejakej konferencii v Kanade? Áno, bol som na konferencii v Kanade, v Alberte. Kanadská matematická spoločnosť tam má výskumnú stanicu, ktorá slúži pre matematikov z celého sveta. No a na jednej z takých konferencií som bol aj ja. Celá tá konferencia bola na pozvanie a jedným z organizátorov bol môj kolega z fakulty, profesor Jajcaj. Mm-hmm. No, k tým konferenciám sa dostaneme aj k ich programu, vlastne, že o čom sú takéto matematické konferencie. Ja tu mám ešte zdôvodnenie, ktoré by som zacitoval. To ocenenie ste dostali za použitie inovatívnych matematických metód a publikovanie prelomových výsledkov o niekoľkých dôležitých a dlhodobo otvorených hypotézach týkajúcich sa cyklov a pokrytí v teórii grafov. Mohli by ste nám to trošku objasniť? A čo si myslíte, čo by som mal objasniť? Lebo tu je niekoľko vecí. Je tam jednak niekoľko vecí, presne. Tá téma, jednak... Mňa zaujíli napríklad tie otvorené hypotézy. Presne, že viem, že v matematike existujú problémy, ktoré odolávajú riešeniu už dlhé roky. Toto je ten prípad? Niečo áno, také? To je presne tento prípad. Ja sa zaoberám teóriou grafov, to je časť kombinatoriky, časť diskrétnej matematiky a v teórii grafov je niekoľko dlhodobo otvorených a navzájom prepojených hypotéz, ktoré sú podľa všetkého veľmi dôležité, pretože z rôznych smerov sa k ním dostávame. To znamená, že vyriešenie, alebo aspoň vrhnutie svetla na ktorúkoľvek z nich dáva isté informácie o tých ďalších hypotézach, ktoré sú s ňou tak úzko spojené. No a v tejto oblasti intenzívne pracujem aj so svojimi kolegami niekoľko posledných rokov. No a v tejto oblasti teda aj sme získali nejaké výsledky s kolegami zo špičkového tímu, s kolegyňou Editou Máčajovou, ktorá je spoluautorkou prevažnej väčšiny prác, ktoré sú zodpovedné za to ocenenie. Mm-hmm. Takže... Dostaneme sa k tomu aj podrobnejšie. Treba tá teória grafu, to je veľmi zaujímavá vec, ale najprv by som možno trošičku o vás. Aká bola vaša cesta k matematike? No, určite sa nedá povedať, že by som bol nejakým zázračným dieťaťom. Bol som úplne normálnym školákom. Dokonca v 6. triede základnej školy som mal trojku z matematiky. Inak ja som mal v jednom ročníku trojku z matematiky. No, sa priznám tiež. Hej, v prvom polroku. V druhom polroku to už bola jednotka. Tá už ma sprevádzala celý zvyšok základnej a strednej školy a potom vlastne aj na vysokej škole. A za to som vďačný svojmu učiteľovi matematiky, základoškolskému, ktorý bol úplne výnimočný, bol autorom aj nejakých kníh o didaktike matematiky a ten ma v podstate
naučil alebo doviedol k tomu, aby som pochopil, čo je to matematika, ako sa v matematike myslí, hej, a o čom to celé je. Mm-hmm. A kedy možno prišiel ten moment, keď ste si povedali, že matematika bude vašim, nie že vyučovacím predmetom, ale vašim náplňou vášho života, tak to je možno najlepšie povedané. Myslím si, že to bolo niekedy v 3. až 4. ročníku gymnázia. Mm-hmm. Samozrejme, ja som mal široké záujmy. Veľmi ma lákala botanika. Rád som sa, zaujímal som sa o rastliny, a nielen na Slovensku, ale aj tak vo svete. Čiže toto ma bavilo, ale nezdalo sa mi, že toto bude môj smer. Bavila ma hudba, mám na mysli teda najmä klasickú hudbu. Aj tam som teda pomýšľal, že by to mohol byť mojim smerom, že by sa teda sa to stalo mojim povolaním, ale nakoniec, podal by som aj z praktických dôvodov, zvíťazila matematika. No a koniec koncov za tým, o tom mi odporúčali aj moji starší bratia. Takže som ich poslúchol a išiel som študovať matematiku a som veľmi rád, že sa to stalo. Ak som dobre porozumel, hráte na nejaký nástroj tým pádom, nejaký nástroj ovládate? Áno. Skončil som, vtedy sa to volalo Ľudová škola umenia, husle. Potom som sa venoval v druhom cykle Ľudovej školy umenia a klasickej gitare. A zaujímala ma aj hudobná teória, aj proste kompozícia a tak. No a teraz dirigujem zbor. Navyše. Čiže multifunkčný človek. Inak, aspoň ja mám taký dojem, že tá matematika, tá klasická hudba, to nie je od seba veľmi ďaleko, lebo aj tá hudba je vlastne vyjadriteľná matematikou. No, určite súhlasím aspoň s prvou časťou vášho tvrdenia. Matematika a hudba majú naozaj k sebe blízko, majú niekoľko spoločných črt. Jedna z nich je abstraktnosť, teda ak máme na mysli instrumentálnu hudbu, hej, v klasickej hudbe tá je asi prevažujúca, tak tá instrumentálna hudba je naozaj abstraktná. Tam proste nie sú slova, tam sú tóny, sú zvuky, rytmy a akási architektúra, hej, zvuková. Takže tá abstraktnosť je jedna spoločná vec. Druhá spoločná vec je logika. Totiž samozrejme o tom, že logiku potrebujeme v matematike, nikto nebude pochybovať, ale aj hudobná skladba, ak má byť zrozumiteľná poslucháčovi, musí mať v sebe nejakú vnútornú logiku, nejakú formu a niečo, o čo sa ten poslucháč môže oprieť. A proste tej logike sa niekedy nedá vyhnúť. A to je ďalšia spoločná črta týchto oblastí. Preto si myslím, že viacerí matematici majú k hudbe blízko. A niečo čo diviť. Naozaj, keď sa človek do toho ponorí, tak presne pochopí tie veci, o ktorých ste hovorili vy pred chvíľočkou. Lenže z toho, čo ste hovorili, je zrejme, že vy ste mali šťastie na učiteľa matematiky. Áno. A keď sa na to tak pozriete, tak teraz s odstupom, ako to vyzerá momentálne v našom celom školstve alebo s vyučovaním matematiky. Preto sa pýtam, lebo ja mám pocit, že matematika je jeden z najväčších strašiakov na základnej, na strednej škole, možno aj na vysokej, že mnohí ľudia alebo mnohé deti alebo mládežníci si vyberajú študijné odbory, len aby tam nebola matematika. Ja si myslím teda, že matematika bude v istom zmysle strašiakom vždycky. Pretože matematika núti žiaka, alebo a nielen žiaka, každého človeka, ktorý ju používa, ktorý sa s ňou stretne a berie ju vážne, núti myslieť. A myslenie niekedy bolí, to vieme. Hej? Čiže nemusí to byť hneď taká prechádzka ružovým sadom študovať matematiku. Mm-hmm. Preto si myslím, že do istej miery strašiakom bude vždycky. Druhá vec je, ako sa matematika vyučuje. Hej. A ja prichádzam málo do styku so stredoškolskými učiteľmi priamo matematiky. Vidím výsledky a môžem povedať, že máme stále vynikajúcich študentov, niektorých. Hej. Je ich pomerne málo a povedal by som, že ten trend je trocha klesajúci. A na druhej strane máme
veľké množstvo študentov, ktorí sú na tom pomerne zle. A dalo by sa s tým niečo urobiť podľa vás? Niečo zmeniť? Ja neviem. Ja si myslím, že to, čo je nevyhnutné, ako chýbajú nám podľa mňa na stredných a základných školách zapálení učitelia. Taký treba, ako som mal ja. Mm-hmm. Hej? A z časti je za to podľa mňa vinné nedocenenie učiteľského povolania. A preto si myslím, že málo kto z takej tej intelektuálnej špičky, samozrejme v tej vekovej kategórii mám na mysli, sa rozhodne pre štúdium učiteľstva. Hej. Treba z matematiky. Hej. Pretože na tom nie je nič lákavé. Mm-hmm. Ako, samozrejme, ak je človek fanatik do matematiky a baví ho učenie, to tomuto rozumiem, že sa vydá tým smerom. Ale ak chce uživiť svoju rodinu, to je druhá vec. Toto je veľký problém. Mm-hmm. Jedna vec je zabávať sa, druhá vec je zarábať si. Áno, a zarábať si treba. Nikto z nás neočakáva, že z matematiky niekto zbohatne, naozaj. Aspoň nie na Slovensku. Ale aby ten človek mohol slušne a dôstojne žiť, to je nevyhnutné. A preto si myslím, že podpora učiteľov je nevyhnutná. A to je ten začiatok a potom by to možno sa posunulo aj trošičku. A potom, keď budú zapálení učitelia, kompetentní učitelia, tak sa situácia podľa mňa zlepší. A o matematike sa aj hovorí, že vie byť elegantná a krásna. Je to naozaj tak? Áno, to je ďalšia spoločná črta s hudbou. Áno, matematika je krásna. Je krásna skôr pre tých, ktorí sa ňou zaoberajú do hĺbky. A to sme trebárs my, vysokoškolskí učitelia a vedci. A my vnímame mnohé veci, že majú veľmi silný estetický charakter. Hej. Vieme, napríklad, aj si medzi sebou hovoríme, dôkaz tohto tvrdenia je naozaj krásny. Je elegantný, lebo ten postup myšlienok je, povedzme, nečakaný, prekvapivý. Hej? A ako sa dopracuje tá argumentáciu k tomu cieľu, to naozaj niekedy dokáže byť naozaj veľmi pekné. Mm-hmm. A to je zase črta, ktorá je spoločná s hudbou. Mm-hmm. Pekne. Pritom sme hovorili, že tá matematika je pre mnohých strašiakom, aj ste hovorili, že aj zostane, len ja mám pocit, že ona je, tá matematika je základ toho sveta, v ktorom žijeme, lebo je všade okolo nás, aj tento stôl je nejaká matematika. V podstate na všetko, čo používame, čím žijeme a tak ďalej, potrebuje človek matematiku. Áno. Matematika je všade prítomná v našom živote. Jedna z najúžasnejších vecí matematiky, ktorá je vlastne ľudskou myšlienkovou konštrukciou. Treba si povedať, že jasne povedať, že matematika je existuje len v našich hlavách vlastne. Mm-hmm. Hej? Že je to čistá myšlienková konštrukcia, narába s abstraktnými objektami. Hej? Tie tvrdenia sú o veciach, ktoré sa nedajú zvážiť, zmerať a tak ďalej. Hej. Čiže majú len čisto matematické parametre, matematické črty. Napriek tomu je úžasné to, že pomocou toho vieme vysvetľovať prírodu. Hej. Ten svet, v ktorom žijeme. A nielen to, vieme ho aj nejakým spôsobom ovládať. Hej. Pomáhať tomu si ho osvojiť. Mm-hmm. No, pokiaľ som vás počúval v úvode, vašou špecializáciou alebo špecialitou je teória grafov. Áno, čo to je, o čo tam ide? No. Tak v prvom rade chcem povedať, že samozrejme slovo graf je známe mnohým ľuďom, pravdepodobne skoro každému, ale musím divákov varovať, že nejde o grafy, ktoré poznajú z nejakých trebárs výsledkov volieb, alebo tí, čo študujú na gymnáziách, že ide o grafy funkcií, o ktorých sa učia. Hej, tak to nie sú takéto grafy. Grafy, ktoré študujeme my v oblasti diskrétnej matematiky, to sú grafy, to sú konečné objekty, čiže skladajú sa z konečného počtu akýchsi zložiek a tie zložky sú dve. Jedna sa volá vrcholy, čo sú akési abstraktné
objekty, nedá sa špecifikovať, čo to je, proste volajú sa vrcholy. A potom máme hrany, ktoré spájajú dvojice vrcholov. A tieto hrany ako keby vyjadrovali nejaký vzťah medzi dvojicami vrcholov. Čiže v podstate všetko v živote, čo sa dá popísať pomocou vzťahu medzi dvojicami, a toho je strašne veľa, pochopiteľne, sa dá preložiť do jazyka teórie grafov. A viem, že teória grafov má celkom aj slušnú históriu, siaha až do niekedy, ktoré to bolo, 13. 14. No, storočie? No tak ďaleko. Či nie? Dobre, nie, tak, nie, nie. Tak som to prehnal, no ale povedzte. 18. storočie, teda hovorí sa takto, uh-huh, že prvý výsledok z teórie grafov pochádza z roku 1736 a jeho autorom je Euler, ktorý dostal za úlohu vyriešiť problém, ktorý sa sformuluje veľmi jednoducho. V meste Kráľovec, dnešný Kaliningrad, bolo v tom čase 7 mostov cez rieku Pregel, ktoré spájali 1, 2, 3, 4 mestské časti, teda 2 ostrovy a 2 brehy tej rieky. No a otázka bola, že či je možné z hlavného námestia vykonať cestu nejakým kočom alebo proste cestu, mm-hmm, hej, uzavretú cestu, ktorá sa začne a skončí na tom hlavnom námestí a prejde všetkými mostami a každým práve raz. No, no a on pochopil myšlienkovo, teda si ako si vytvoril akýsi graf, nenakreslil ho, to musím povedať, len mal to v hlave a o tom grafe ukázal, že taká cesta nie je možná. A to bol základ teórie grafov, dá sa povedať. Áno, to bol jeden z prvých výsledkov a dodnes grafy, ktoré sa dajú, ale ktoré majú takú prechádzku, ktorá sa začne a skončí v tom istom vrchole a prejde všetkými hranami, do dneška nazývame tieto grafy Eulerovské. Ďalšia taká zaujímavý problém z tej histórie teórie grafov je farbenie mapy napríklad. O čo tam išlo? To je áno, ďalší taký populárny problém, ktorý tiež prispel k tomu, že sa zrodila moderná teória grafov. To spočíva v tom, že istý človek, krstné meno si nepamätám, ale jeho priezvisko bolo Guthrie, ten pre zábavu začal farbiť mapu anglických grovstiev farbami a položil si otázku, koľko farieb stačí. Mm-hmm. Aké je najmenšie množstvo farieb, ktoré potrebuje. No a uvedomil si, že všetky pokusy vedú k tomu, že 4 stačia. No a z toho vznikla hypotéza, ktorá sa následne rozšírila medzi matematikmi a vznikol problém o 4 farbách, ktorý bol veľmi populárny a v 70. rokoch minulého storočia sa ho podarilo úspešne vyriešiť takou, povedal by som, spoluprácou matematických metód a výpočtov. Mm-hmm. Bolo treba všeličo prepočítať tam a tie výpočty boli netriviálne a pomerne dlhý čas to trvalo, ale nakoniec prejdením akéhosi konečného množstva možností, na ktoré sa ten problém zredukoval, sa ukázalo, že teda 4 farby, naozaj stačia nie len pre anglické grovstva, ale na akúkoľvek mapu. Možno, aby sme to objasnili, tam ide o to, aby žiadne susedné štáty alebo oblasti neboli rovnakou farbou. Tak, ako je to na štandardných mapách politických, ktoré poznáme, hej. Pričom ale je tam jedna dôležitá vec, že štáty, ktoré sa stretávajú len v jednom bode, smú mať rovnakú farbu. Mm-hmm. A takéto situácie naozaj existujú napríklad na mape Spojených štátov. Neviem teraz hneď pomenovať takú dvojicu štátov, ale kde si na juhu je aspoň jedna a nie len jedna takáto dvojica. Mm-hmm. Čiže toto naozaj nastáva. Také štáty smú mať spoločnú farbu. A týmto sme sa tak nenápadne dostali k tomu, že teória grafov, ako možno to znie príliš abstraktne, lenže to využitie je, povedal by som, až obrovské. Doprava, elektronika, čo to tam máme ešte, navigácia, programovanie a tak ďalej. To všetko v sebe zahŕňa toto, čo sme pred chvíľočkou popisovali. Dokonca aj v psychológii sa používajú grafy. No pretože, ako som povedal, tie hrany popisujú vzťahy medzi ľuďmi. Hej? Napríklad
taký pojem, ktorému som sa aj ja z tej teoretickej stránky chvíľku venoval, lebo naša výskumná skupina, aby som to nielen na seba ako celé dal, tak to sú hrany, ktoré majú, teda grafy, ktoré majú oznamienkované hrany, kladne alebo záporne, a to vyjadruje, či ten vzťah je kladný alebo záporný. Mm-hmm. A úloha, taká štandardná úloha, je vytvoriť akúsi vyváženú alebo rozdelenie tej spoločnosti, ktorú reprezentujeme grafom, na akúsi vyváženú, na dve vyvážené skupiny. Mm-hmm. Takže, no a tento typ grafov sa dnes intenzívne skúma. Vravím, že stále sa týmto zaoberáme. Ja ten momentálne aktívne nie, ale niektorí moji kolegovia, blízki kolegovia aj z katedry sa touto otázkou zaoberajú. Viem, že jeden z takých problémov, ktorý rieši teória grafov, je treba zhľadanie najkračej cesty z bodu A do bodu B cez bod C, D, E, F a tak ďalej. Na to je klasický algoritmus, ktorý musia ovládať všetci naši študenti informatiky. A samozrejme, že ten algoritmus má nielenže praktický význam pre skutočné cestovanie. No, navigácie napríklad. Ale má teoretický význam, veľmi dôležitý. Nájdenie najkračšieho spojenia medzi nejakými dvoma akýmikoľvek objektmi je z pravidla veľmi dôležité. Mm-hmm. A samozrejme v informatike to je jeden z tých, povedal by som, základných algoritmov, ktoré musia ovládať. Koniec koncov aj tie algoritmy na začiatku sú vlastne grafy. Keď sa ten algoritmus začína tvoriť, tak to a máte na mysli ten stavový diagram? Napríklad. Áno, hej. Áno, aj to je užitočné, ale pre informatiku sú grafy dôležité nielen tým, že také algoritmy si občas načrtneme pomocou takýchto diagramov, ale tým, že vlastne teória grafov a vôbec diskrétna matematika, teória grafov je súčasť diskrétnej matematiky, tvorí teoretický základ informatiky. Hej. Takže teória grafov je tak povedať stále v našom živote aj priamo, aj prostredníctvom informatiky. Čiže chytím telefón do ruky, aj tam sa dá vystupovať. Lebo na začiatku nájdete toho cestu, telefónu. Áno. Tak, presne tak, tak to bolo. Ešte možno, viem, že Kirchhoff svojho času sa tiež zaoberal teóriou grafov pri riešení elektronických obvodov, čiže ano. Aj tá elektronika má korene v tomto, čo sme to teraz rozprávali. Jeho výsledky dodnes používame v tejto oblasti. To sa týka stromov a akýchsi nezávislých cyklov, to bol pojem, s ktorým prišiel on. To sa stále používa. To je veľmi dôležité. A to je vlastne taká črta matematiky, že keď niečo vymyslíte a ten výsledok je v istom zmysle definitívny, tak už sa to nedá vyvrátiť. To je na večné veky už. Mm-hmm. Hej. A je ešte možné, teraz odbočím, ale je ešte možné dnes ešte niečo vymysleť takéto, respektíve nájsť niečo, čo ešte nie je na večné veky? Samozrejme. Samozrejme, teda takto. Hej. V matematike je veľa otvorených problémov. Mm-hmm. A na nich stále pracujeme. Hej. To, čo som myslel na večné veky, znamená toľko, že výsledok nemôžete, už dokázaný výsledok už nemôžete vyvrátiť. Môžete ho len vylepšiť tým, že ho zosilníte. Mm-hmm. Hej. Že obsiahne väčšiu množinu objektov alebo proste väčšiu oblasť zasiahne, ale už ho nikdy nevyvrátite. Čo je dokázané, to už... Mm-hmm. To, je to zostáva, presne ako ste na veky vekov. Inak spomenuli ste jedno také slovo, že stromy. A to je tiež taká zaujímavá vec o teórii grafov. Ja som trošku som si to študoval, keď sme sa dohodli, že sa budeme rozprávať. A tam je viac takých zaujímavých výrazov v teórii grafov. Strom, kružnica, ktorá nie je kružnicou, respektíve nemusí byť kružnicou. Cesta, kostra. Áno, kostra. O čo tam ide? Stromy, to sú grafy, ktoré majú takú vlastnosť, že tam neexistuje uzavretá postupnosť navzájom sa neopakujúcich hran, ktoré sa začnú a skončia v tom istom, mm-hmm.
v tom istom vrchole. Hej. To sa nazýva cyklus alebo kružnica. V slovenskej terminológii kružnica, už slovo cyklus má trocha dvojznačný význam v teórii grafov, ale tým sa nejdem zaoberať. No, takže toto sú stromy. No a stromy, to je, na to sa treba dívať ako na nejakú takú základnú schému grafu. Že to ako keby nepodstatné sme z toho povyhadzovali a ostala nám len tá kostra toho grafu. Preto sa to nazýva kostra. No a tá kružnica, to je celkom zaujímavé. Tiež keď som si to čítal, tak som zistil, že vlastne najjednoduchšia kružnica je trojuholník. No ako sa to vezme? Ak pripúšťame násobné hrany aj slučky, tak môže byť aj dvojuholník a jednouholník. Aha, čiže takto to môže byť. Závisí od toho, v akej triede grafov sme, a ktorou sa zaoberáme. Hej. Mm-hmm. Ako v mnohých mojich prácach a prácach mojich kolegov z nášho výskumného týmu často používam grafy s násobnými hranami a slučkami. A teda pre nás najkratší cyklus môže byť proste jednouholník. Aha, že jeden bod, z ktorého vyjdete a vrátite sa do neho naspäť, asi tak. No, už tu aj párkrát zaznelo, že tak ako v mnohých iných oblastiach matematiky, aj v teórii grafov je veľa nevyriešených problémov a hypotéz a podobných vecí. Ako vlastne sa taký matematik, hovorím o všeobecnosti, dopracuje k tomu, že zistí, že nejaký problém takýto vôbec existuje, alebo vysloví nejakú hypotézu? Tak predovšetkým, každý študent matematiky, ktorý alebo doktorant, ktorý sa už teda venuje matematike na výskumnej úrovni, musí riešiť nejaký otvorený problém. V matematike máme veľa problémov. Väčšinou to za ten problém ponúkne tomu doktorandovi alebo študentovi jeho školiteľ a tým problémom sa on zaoberá. Mm-hmm. Čiže takto sa dostane. Ale v skutočnosti toto slúži najmä na to, aby to bola cesta na vhlbenie sa do nejakej problematiky, do celej oblasti. A v tej oblasti by už schopný študent na doktorandskom štúdiu mal byť pomaly schopný sám formulovať zaujímavé výskumné problémy. Pretože ako len čo sa teda ponoríte hlbšie, tak odpoveď na jednu otázku v zápätí vyvoláva ďalšie otázky. Uh-huh. A on by mal pochopiť, napríklad aj teda v spolupráci so svojím školiteľom, ktorý na ňo tak dohliada troška, hej, tak by mal pochopiť, čo je zaujímavý problém a čo je podružný problém. Mm-hmm. Samozrejme, niekedy musíme riešiť aj podružné problémy, ale ten hlavný smer by mali ukazovať tie dôležité problémy, tie kľúčové. A tie hypotézy, o ktorých sme hovorili, tak to sú príkladom takých kľúčových problémov v našej oblasti. Mm-hmm. Celkom mi ma zaujímalo, že ako vlastne takýto výskum alebo takáto vedecká práca v prípade matematiky vlastne vyzerá. Lebo vieme, keď chemik alebo fyzik niečo robí tak, ako má nejaké laboratórium a tak ďalej, ale matematik potrebuje len hlavu. Nič iné nepotrebuje. Aspoň si myslím teda. Áno, potrebuje najmä hlavu, potrebuje dobre pracovné prostredie, potrebuje príjemných kolegov napríklad, hej, s ktorými sa môže porozprávať o danom probléme. Mm-hmm. Hej. A častokrát v nejakom takom rozhovore pri káve sa zrodí myšlienka, s ktorou sa dá ďalej pracovať. Mm-hmm. No a potom buď to si zoberieme papier, alebo ideme k tabuli a začneme tam rozmýšľať, hej, a prichádzame s nápadmi a môže sa stať, že teda nájdeme akúsi cestu k riešeniu tak nahrubo, hej, napíšeme si poznámky k tomu, potom to prejdeme znova, začneme pracovať na detailnom dôkaze. No a keď to celé prejde, tak sme spokojní, sme šťastní, že sa nám podarilo nejaký problém vyriešiť, alebo aspoň jeho časť. A ako to je, že keď naozaj pracujete na nejakom probléme, vie vás to pohltiť tak, že aj sa vám o tom sníva? Áno. Áno? Ako vyzerá taký matematický sen? Sny sa ťažko popisujú, ale celkom určite môžem potvrdiť, že sa mi prisnila myšlienka, ktorá nakoniec viedla k cieľu. Jednoducho, to máte takto.
rozmýšľate nad problémom, beriete rôzne jeho stránky, rôzne aspekty, rozoberáte ho z jednej, z druhej strany. Hej, vystupujete z električky, temer sa potknete, pretože vám niečo napadne. Mm-hmm. Hej, čiže máte to v hlave. A niekedy, a častokrát v takom pokoji, alebo ako som povedal, pri káve, v spánku, dôjde k nejakému spojeniu, hej, a už to je. Čiže to aj podvedomie očividne spracováva, tým pádom to zrazu zapadne. Aj podvedomie. Mm. Ale nejako by som toto nebral, ako že to je jediný spôsob. Ale hej, určite to je individuálne, u každého to je častokrát, úplne inak. Častokrát jednoducho musíte si uvedomiť, že aké sú možnosti, preberať jednu po druhej. Častokrát sa stane, že všetko vychádza, v tom poslednom prípade vám to vybuchne a nie je z toho nič. Takže musíte ten problém zobrať z iného konca. Niekedy potrebujete urobiť aj nejaké výpočty, hej, čiže musíte tak povedať si to odsedieť na stoličke a prejsť to všetko poriadne. Ale chcem povedať, že tá bežná predstava o matematikovi ako človeku, ktorý najmä niečo počíta, tak no, tá je úplne falošná. Áno. On nemusí. My sa viacej zaoberáme štruktúrou ako výpočtami. My chceme pochopiť, ako sú veci poskladané a niekedy k tomu treba urobiť isté výpočty, hej? Alebo naopak, zo štruktúry vieme odvodiť tie počty, ktoré buď to urobíme my, alebo urobí niekto iný. Mm-hmm. Hej? Ale typickou našou prácou, tou rozmýšľacou, nie je počítanie. Zaujímavé. Ja by som práve povedal, že neustále riešite nejaké vzorce, aby vám jedna strana dala druhu. Nie. Chyba. Nie, aj to sa stáva, uh-huh, samozrejme. Niekedy potrebujeme, aby sa nám dve strany stretli. Uh-huh. Spočítame niečo dvoma spôsobmi a keď to sadne, tak je dobré. Keď to nesadne, tak je horšie. Uh-huh. Ale to nie je úplne tá najtypickejšia práca. Čiže zase sme možno pri tej abstrakcii, čo sme spomínali pri tej hudbe, že si to treba poskladať v hlave. Áno, mať schopnosť abstraktne myslieť. Áno. Potom tá matematika môže prinášať až takéto výsledky. Načítal som si o vás, že ste zakladateľom Slovenskej školy topologickej teórie grafov, iniciátorom série odborných konferencií. Najprv by sme mohli vysvetliť to prvé. Slovenská škola topologickej teórie grafov. O čo tam ide? Dá sa to nejako ľudsky vysvetliť? Dá sa to ľudsky vysvetliť. Predovšetkým netreba si pod tým predstavať nejakú kamennú školu. Hej. To je, tuto pod školou sa myslí skôr skupina vedcov alebo výskumníkov, ktorí sa zaoberajú nejakou problematikou a majú k nej akýsi podobný prístup, prístup vychádzajúci z rovnakých východisk. Mm-hmm. A my na Slovensku sme sa začali zaoberať topologickou teóriou grafov, toho chvíľku vysvetlím, istým spôsobom a ten spôsob sa uchytil a v istom zmysle nás preslávil vo svete. Hej, no a tak sa teda ujalo aj to pomenovanie, ktoré použili viacerí ľudia v zahraničí, Slovenská škola topologickej teórie grafov. A teraz o čom to je? Tak ako sme sa tu už zmienili, čo sú grafy, máme akési vrcholy, hej, a nejaké spojnice medzi nimi, ktoré sa nazývajú hranami. A teraz pochopiteľne nás zaujímajú abstraktné objekty tohto druhu, mm-hmm, ale niekedy si ich kreslíme. Kreslíme si ich, ako, aby sme vedeli o tom ľahšie rozmýšľať, ale niekedy si ich alebo niekedy ich reprezentujeme na akýchsi plochách. Trebárs na rovine, ale nie nutne na rovine. Na komplikovanejších plochách. A z toho nakreslenia vieme o tom grafe niečo usúdiť. Mm-hmm. A tie súvislosti sú tam všelijaké do rôznych oblastí matematiky, do komplexnej analýzy, algebraickej geometrie, teórie grup a tak ďalej, proste do rôznych súčasní modernej matematiky. Jednoducho, tá reprezentácia grafu na ploche je jedným z takých dôležitých vecí, ktoré s grafmi robíme. Mm-hmm. My hovoríme, že ich vnárame do ploch. Aha, to je tá topológia, alebo tá topologická teória grafu.
Áno, to, o tom to je topologická teória grafov. Už tu padli aj, padlo termín odborné konferencie. Na jednej ste boli aj počas odovzdávania a ocenenia vedec roka. Viem, že sa podielate na mnohých, že ste v tých organizačných výboroch, alebo neviem, ako sa to programových presne... Programových výboroch, presne tak. O čom bývajú takéto matematické konferencie? Čo je ich obsahom? Na štandardnej matematickej konferencii sa referujú najnovšie výsledky jednotlivých výskumníkov. Čiže človek sa tam prihlási s nejakým referátom, pošle abstrakt. Niektoré konferencie to berú automaticky, niektoré vyberajú podľa toho, že či sa to vidí relevantné alebo nie. No a potom sa tam tí ľudia stretnú. Štandardný formát je, že sú akési hlavné prednášky, na ktoré sú špeciálne pozvaní prednášajúci. A potom sú tam tie prijaté príspevky, ktoré rozprávajú jednotliví ľudia. A takto to vyzerá. A tí ostatní počúvajú pochopiteľne. Mm. Ale to možno nie je úplne tá najdôležitejšia stránka konferencie. No, tak povedzte, ako, ktorá to je. Toto je dôležitá stránka. Ako treba ľuďom porozprávať o tom, čo robím. Hej? Lebo keď výskumník niečo robí, tak začne mať v istej chvíli pocit, že je tu niečo, čo chcem povedať ostatným. Chcem sa podeliť s ostatnými o niečo. Určite, nerobí to sám pre seba. Hej. No, takže toto je tá jedna stránka. Druhá stránka, a možno... rovnako dôležitá a niekedy aj dôležitejšia sú tie diskusie počas prestávok alebo vo voľnom čase, keď sa stretneme s ľuďmi z iných krajín, s ktorými sa nevídame často, hej, porozprávame sa aj o matematike, aj nie o matematike, o problémoch, ktoré nás zaujímajú, dostaneme nové myšlienky a ten podneť do ďalšieho výskumu je extrémne dôležitý. Tam naozaj prebieha výmena informácií a to je ohromne dôležitá. A toto sa nedá nahradiť žiadnou elektronikou, žiadnymi elektronickými médiami. Ten osobný styk, to stretnutie je mimoriadne dôležité. A toto, myslím, neplatí len pre matematiku, toto platí vo všeobecnosti. Áno, to platí pre určite vedecké konferencie vo všetkých oblastiach. Keď už ste na takejto konferencii, bavíte sa s tými kolegami z celého sveta len o matematike, alebo len občas, že by ste hodili aj nejakú voľnú tému? Samozrejme, že my sme normálni ľudia a zaujímajú nás aj iné veci. Niektorých zaujíma šport, niektorých zaujíma hudba. Hudba, napríklad. A výtvarné umenie a tak ďalej. Sú zanietení športovci medzi vedcami, medzi matematikmi tiež, to môžem povedať, alebo medzi informatikmi, lebo ja som tak, viete, polovične medzi matematikou a informatikou, lebo však teória grafov je ako som povedal, teoretickým základom informatiky. Tak mi napadá, existuje niečo ako matematický humor? Áno. Áno? Áno. Že by ste si rozprávali s kolegami aj vtipy? No, keby ste prišli k nám na fakultu, tak by ste videli pár celkom vtipných kreslených vtipov. Akože naozaj takých, na ktorých sa dá zasmiať. Ale treba ich pochopiť, predpokladám. Áno, treba mať istú mieru matematického vzdelania. Nie veľmi vysokú, ale áno. A matematici radi robia matematické vtipy. Aj také tie anekdoty hovorené? Áno, aj. Keby som chcel od vás príklad, či veľmi to teraz, by som chcel. Akože... Ja tiež mám problém, že keď tam niekto chce nejaký vtip, tak neviem povedať žiadne. Nie som dobrý rozprávač vtipov, ale keby ste mi boli povedali dopredu, tak by som niečo bol určite vyhrábal, pretože akože našiel by som. To bol len taký okamžitý nápad. Vráťme sa ešte späť k vašej vedeckej práci. Viem, že v 2021 a 2022 ste publikovali sériu prelomových prác, takých vedeckých. O čo tam išlo? No, tie práce sa týkajú hypotéz, o ktorých sme hovorili. Toho komplexu hypotéz, navzájom prepojených, aj dlhodobo otvorených. A časť tých prác sa zaoberala tzv. Beržovou hypotézou. Môžem sa pokúsiť povedať, čo to znamená. Ide o to, že zaoberáme sa grafmi, kde sa v každom vrchole stretávajú tri hrany, presne tri hrany. Máme takýto graf. Hej. A
musím trocha zjednodušovať, pochopiteľne. Áno, jasné. Za normálnych okolností v takom grafe existuje množina hrán, hej, ktorá podvojicuje tie vrcholy do dvojic spojených hranami. Mm. Tomu sa hovorí perfektné párenie. Mm. Áno. No a teraz, ak sme nevyužili všetky hrany, čo sme nevyužili, pretože graf je kubický, tak tam budú ešte nejaké hrany ostávať, ktoré neboli v tom našom perfektnom párení. A môžeme sa pýtať, či existuje ďalšie perfektné párenie, ktoré obsahuje túto hranu. Mm-hmm. A v skutočnosti každá dopredu zadaná hrana leží v nejakom párení. Čiže on, ten graf sa dá vyskladať z perfektných párení. Otázka je, koľko ich naozaj potrebujeme na to vyskladanie. Mm-hmm. A existuje jedna úžasná hypotéza, ktorá hovorí najviac 5. Treba aspoň 3, lebo v každom vrchole máte 3 hrany. 3, hej. A na najvyš 5. A to je fascinujúca hypotéza. No a touto hypotézou sme sa zaoberali, najmä teda už spomenovanou kolegyňou Mačajovou a prišli sme na spôsob, ako pracovať s takými grafmi, kde sa tá 5 dosahuje. Ono je veľmi prekvapujúce, že tých grafov, ktoré potrebujú naozaj 5 párení, je mizivo málo. Uh-huh. Mizivo málo. Aby som povedal príklad, že aby poslucháči alebo diváci pochopili, že aká zriedkavosť to je, tak také grafy, ktoré by potenciálne mohli byť problémom pre tú hypotézu, je nejakých 64 miliónov do 36 vrcholov. Len do 36 vrcholov tých grafov je 64 miliónov zhruba. A tých, ktoré vyžadajú 5, tie sú len 2. Hej. A čiže my hľadáme, tak povediac, ihlu v kope sena. Mm-hmm. Ešte menej. Čiže z tých 64 miliónov nájsť tie dva, o ktorých ste hovorili. Áno, áno. No a my sme vymysleli akúsi technológiu na narábanie s týmito grafmi, na konštruovanie nových, na skúmanie ich vlastností a to sme publikovali v istom počte prác. Potom tam boli aj iné práce v tom súbore. Hej. Niečo sa dotýkalo aj tej topologickej teórie grafov. Uh-huh. Hej. Čiže naozaj je stále nad čím premýšľať, na čom pracovať. Máte nejaký taký, nie že cieľ, možno že sen taký matematický, čo by ste chceli dosiahnuť alebo vyriešiť, alebo neviem, ako to tak ľudsky povedať. Nemám nejaký taký cieľ, že dokázať takú a takú veľkú hypotézu, pretože si myslím, že sa to ani za môjho života nestane. Myslím si, ale tak môžem sa mýliť, pochopiteľne. Ale v tej oblasti tých navzájom prepojených hypotéz mám niekoľko smerov, ktorými by som sa chcel vydať a pochopiť zase hĺbšie tie súvislosti. Tam je stále do čoho sa vnárať, aby som teda v tejto oblasti rád ešte popracoval. Tak budeme držať palce, nech tie vnorenia prinesú zaujímavé vynorenia a nech sa vám v práci aj naďalej darí. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za návštevu v štúdiu. Aj ja ďakujem.